podstate, ak sa pýtať, že prečo netočím z počítača, je to preto, lebo mám problémy s nahrávaním. A kebyže mám v pohode, tak by som určite natáčal. A práve preto točím z mobilu. Takže veľmi ste chceli survival, tak poďme dneska si ho zahrať teda. Tak poďme teda na to. Poďme si zničiť krásny strom. Tak, toto máme. Pokračujeme teda ďalej. Ideme si postaviť nejaký barák aspoň. Mám 23 dreva, normálne VG tu draví. Čau, čau, pejsku. Nice. Takže ja idem stavať. Samozrejme, najprv si musím urobiť krafťák a tak. Máme na crafting. Krásne položíme. Čo by sme tak urobili? Alebo urobíme si krompáč. A pôjdeme niekde. Tak rozmýšľam. Tak baráček by mohol byť kúhne i tuto. A rovno už tu mám aj stromčekové, takže možno, že nám to vyrastie. Jo, ešte si samozrejme, že zabijem nejakú tú sprostú ovcu, samozrejme. OK, máme to teda. My ideme si postaviť, my ideme teda do bane. A tam ideme trošku natežiť a ja sa vám za chvíľu ozvem, keď niečo nájdeme, alebo tak. Alebo keď budeme mať veľa aspoň kameňa. Ja som vám povedal, že idem sa podkopávať, lenže tam som nenašiel žiadne uhlie a nič. Jedine, čo som si natežil, sú kamene. Ale ja som tu našiel trošku o kúsoček takúto krásnu jaskinku. A rovno tu máme aj uhlie. Takže by sme mohli tam ísť a vyťažiť niečo. Skúsme. Trošku. Ja som to len tak náhodne, ale išiel som, lebo tam proste nič nebolo, iba kamene a hej. A našiel som to, takže tak. Samozrejme, že ak sa týka, že či budem na počítači točiť aj Hypixly a tak, samozrejme, áno, budem. Ako som už na začiatku videa povedal, len mám problémy s nahrávaním, takže len o to ide v podstate. 8 uhlia. Takže len tak. Takže skúsime to celé rozkopať, alebo aspoň niečo. Už je to dosť veľa, počkaj, tak to ja ešte si trošku... Nemáme síce ani postiel, ale my by sme si ju teoreticky mohli vyrobiť, takže zabijeme ešte nejakú ovcu. Mali by sme 3 vlny na to, aby sme si to vyrobili, ale ja sa nemám ani takto. OK. Kde mám ten krafťák? Áno, tuto. OK, rýchlo to musíme nájsť, lebo zase prídu tie zombici a aj tak strašne nenávidím. Rýchlo. OK, dobre, rýchlo, bežíme. Teoreticky by mo... nechod do mňa. Odíď. Ježi, tak nenávidím. No to snáď nie, ja zdrhám. Ja zdrhám. OK, super. Ešte som normálne... Dobre. Aspoň jedna ovečka. Prosím, jedna osa. No tak, prosím, ja vám verím, ľudia. Že nájdem. Ja ho musím nájsť. Normálne, ak ju teraz nájdeme nejakú... Zas. Normálne, čo majú všetci tí... zombici a všetci. OK. Dobre, ideme. Ticho, to musíme to ešte stihnúť. Ticho. Ja som až tak videl, ja to musím sa rýchlo nájsť. Ja proste nemám ani postiel, nemám ani toto. Dobre, ľudia, skúsim nájsť... takto sa dohodneme. Skúsim to prežiť v celú noc a zabiť nejaké ovce alebo aspoň tá. A na ďalší deň sa vám teda ozviem, akože v Minecrafte. Ja zase vás vítam teda v novom dni. Ako môžete vidieť, som si to tu zaparikádoval pekne, aby mi tu žiaden
Človek neprišiel. Nie človek, ale... tie... zombici a tak. Kostlivci a tak. Samozrejme, že toto som si urobil. Na tým, ako skončilo tam hore video. No, ja by som išiel ďalej pokračovať a natáčať. Ja neviem, čo by sme takého urobili. Že či by sme si urobili barák, ale nemám ani potuchy kde. Skúsim zabiť samozrejme prasata. Hej, halo, poď sem proste. Tak ty mi budeš utekať normálne, aha. Okej. Ja som sa byl normálne, že krásny prasa, normálne. Počúvajte, ľudia, neviem, či by som si nemal vykraftiť to takde. Ako tak rozmýšľam. Počkajte. Nie, urobíme to inak. Dobre, počkajte. Ja si budem musieť... A tu som mal 32. Okej. Už viem, čo urobíme. Tu pôjdeme stavať. To som nechcel. Tuto, tamto. Budeme tam. Hej, hej. Tam budeme stavať barák. Len potrebujem ešte viacej toho. Úplne, že... 60 ešte. Nech to máme hrozne, no. A môžeme tu nechať aj krafták. Poďme hlavná večer už tam. Tuto by sme to mohli. Tuto by bola nejaká normálne taký malý potvočok. A tuto by sme to postavili. Ako tak rozmýšľam. Ale neviem. Aj to vyzerá tak doňa. Čo už, aspoň niekde musí byť už naše barače. Okej, aby som to takto, že by... No, tak to mám ja ľudia navr. Dobre. Tak ja to teda postavím, aspoň základ a za chvíľu sa vám teda ozvem ďalej. Ja vás vítam ďalej pri pokračovaní. Samozrejme hneď ako prvé, čo sa môžete pozrieť, je, že mám tu krásny kameň na spodok a veľmi dlho som to robil, kým som ešte aj to drevo získal, takže už preto to nebude až také dlhé. Ja by som aspoň tak ešte teraz dal zhruba ten barák, nejak by som ho dal. Tu mám crafting. Skúsil by som to nejak dať. Neviem. A... neviem, čo by sme... Dobre, ja idem teda asi stavať ten vrch. Takže ideme na to. A ešte, ako si môžete všimnúť, tak mám 4... vlny, čo už sa dá urobiť na posteľ, takže som s tým veľmi rád, takže už stačí iba v podstate postaviť toto. Ale teraz som to pekne pokápal. Ja si idem asi urobiť sekeru, lebo toto ma hrozne hnevá. Lebo samozrejme, že na drevo sa robí sekerou, takže ani sa nečudujem. Ja som si nechcel urobiť dve, ja som. Dobre, nevadí. To si dám do česky, aj to sa mi zide. Aspoň nemusím druhýkrát potom. Dobre, ja idem teraz stavať. Nič iné mi nezbýva. Dobre, tak ja sa vám asi za chvíľu ozvem, keď to aspoň bude mať dokončené, aspoň kúsok strechy. A... neviem, už to nebude až také dlhé, lebo predsa len už mi to dlho zabilo, kým som všetko toto drevo dal, kým som chodil po všetkých stromoch, ničil som všetko, normálne už aj nevládzem, ale dokončíme tento barák zhruba a na ďalšej časti by sme potom mohli napríklad, mohli by sme, čo ja viem, mohli by sme natočiť všelijaké... všelijaké bane, nejaké skúmanie alebo tak, že kde chodíme a tak. Že pôjdeme ďalej preskúmavať jaskyne a tak. Takže ja idem zase pre drevo a zase sa to bude opakovať, takže zase mi to zabije veľa času, ale
Práve preto to už dlho nebude video. Samozrejme ešte predtým, ako vám to sa ešte ukončí za chvíľu to video, ešte samozrejme, že budú ešte strihy, takže ešte to nebude koniec, ale hovorím vám to pred, nezabudnite mi dať odber plus a aj like, samozrejme. Veľmi mi s tým pomôžete a vážne ďakujem vám všetkým za 3 sa vôbec 4 odoberete, alebo koľko tam teraz je. Naozaj díky, že ma takto podporujete. 4 normálne. Ja neviem ani seka normálne. Ja tam normálne prídem a za minútku tam musím zase prísť. Dobre, s Bohom, sorry. Ďalších 5 normálne, super. Pekne. Takže sekáme. Dobre, to by nám stačilo 10 zatiaľ. Ja sa to tam idem dať a skúsim to dáko postaviť a... No, a skúsim sa vám za chvíľu ozvať, kým aspoň... Jak? Ja mám jed? Kde ja? Nemám. Ja neviem. Ja som sem nechcel skočiť. Dobre. Žiaden problém, samozrejme. Ne, prosím, nechod na mne. Ne, ja tu stýpnu normálne. Choď preč, proste vypál. Mňa z teba bolí hlava. Normálne, teraz musím zabíjať ľudia. Nič iné mi nezabí. Ja som ich zabil, kde? Ja som král. Ale aj tak mi to nejde. Počkajte, urobím to takto. Ešte musím si zabiť pár ovečie, takže poďme aj sem. Ale aj tak sa mi to celé nejako nezdá. S tým. OK. Trošku sa ešte náme. To nám stačí zatiaľ. Dobre, tak ja idem teda urobiť strechu a keď to budem mať hotové, tú strechu, tak sa vám za chvíľu ozviem. A samozrejme. Ja to mám. OK. Tak. Čaute ľudia. Ja vás zdravím zás. A samozrejme. Ja to mám momentum, ja si to musím dať. Musím si dať viacej a teraz budeme mať viacej, nech máme čo najviac. Už mám 20. OK, ľudia. Ja som to už urobil. Ja som sa tak rozhodol, že... Podľahom. Alebo viete čo, ľudia? Urobíme to teraz alebo na budúce. Alebo ľudia, viete čo? Dovolíme sa takto. Ja už to veľmi dlho točím a ja už normálne ani už nevádzam noc. Tak sa dovolíme takto, že nezabudnite mi dať prosím samozrejme aj odber a na ďalšom videu dokončíme barák, tak ak sa vám video páčilo a chcete druhú časť, tak naozaj poprosím dajte ten odber a like, naozaj. A ja vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu, tak zatiaľ čau.